Oco, ale však sme sa dohodli, že sa nebudeš ukazovať. Keď už nie, aspoň tieto obrazy mi nechaj. Pozval som ho na obed. Kam? K nám. K vám? Ako k vám. Privedieme ti zaťka rovno do domu. No teda, také nešťastie. Vašo sa pomaly prediera medzi mojich top najobľúbenejších policajt. On sem prišiel, pretože je to jeden slizký had. Rozumieš? Jeho nezaujímame my. Ani krivé, rozumieš? Hranica. V pondelok o 20:35 na Jojke.